Ahojte golfisti a golfoví fanúšikovia, vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu newslettera Slovenskej golfovej asociácie. Dnes sa budeme venovať ďalším zaujímavým témam, no a začneme hneď národnými šampionátmi. Ako prvý sa uskutočnil národný šampionát klubových družstiev. Tieto majstrovstvá Slovenska sa konali na ihrisku Red Oak v Nitre. Ako to dopadlo? Áno. V prvom rade treba poďakovať naozaj Red Oak Nitra za skvelé pripravené ihrisko na všetky naše turnaje. My sme tam už mali viacer turnajov na začiatku sezóny a bolo vynikajúco pripravené, takže keď rozmýšľate, či si tam ísť zahrať, tak určite choďte. Majstrovstvá Slovenska klubových družstiev medzi ženami vyhral Velten, za ktorý hrala Rebeka Náhliková a Ema Jackovič. Na druhom mieste skončilo Penaty a na treťom Trnava. No a medzi mužmi najlepší boli chlapci z Penaty, Andrej Chochol, Matej Chramostá, Braňo Lučanský pred Pegasom a Skalicou. Áno, a tým pádom postúpili aj na majstrovstvá Európy družstiev, kde im samozrejme budeme držať palce. No poďme na ďalší šampionát a to boli majstrovstvá Slovenska juniorov a tento šampionát sa konal v Hrubej Borši. Áno, ja sa ešte vrátim k tým majstrovstvám Európy klubových družstiev, lebo paradoxne sa to dopadlo tak, že dievčatá z Veltenu budú hrať doma v októbri, takže si to takto presne vyšlo, ako chceli, že na domácom ihrisku si zahrajú majstrovstvá Európy, tak určite im budeme držať palce. No, majstrovstvá Slovenska juniorov, veľa dobrých výsledkov, veľa skvelých výsledkov a veľa kategórií, takže poďme postupne. Chlapci do 12 rokov medzinárodným majstrom sa stal Dominik Daďo z Českej republiky, ktorý zahral skvelých minus 10 rán za 2 dní. V národnej kategórii túto kategóriu ovládol Martin Bijak. Potom medzi 14-ročnými medzinárodnú kategóriu ovládol Marek Šmerda z Českej republiky a medzi chlapcami na Slovensku v národnej kategórii vyhral Michal Benedikovič až po rozstrele nad Marekom Albertom Majerčákom. 16-ročná kategória chlapci, prvé miesto Štepan Plášek s minus 4 ranami z Českej republiky a v národnej kategórii Marek Choma a v 18-ročných chlapcoch Ondrej Šustek po rozstrele minus 7 rán a takisto v národnej kategórii Ondrej Chromčík z minus 7 rán. Medzi dievčatami to bolo trošku iné. To znamená 12-ročné medzinárodnou aj slovenskou národnou majsterkou sa stala Zoe Sofia Pápaj. Takisto v 14-ročných dievčatách medzinárodnou majsterkou a národnou majsterkou sa stala Tatiana Babicová. Medzi 16-ročnými dievčatami medzinárodnou majsterkou sa stala Sofia Borúková z Českej republiky a národnou šampiónkou je Denis Sapmas. A medzi 18-ročnými dievčatami Tereza Fialová, skvelý výsledok minus 6 rán a národnou šampiónkou je Frederika Richtaríková. Tak, máme to za sebou, vymenovali sme si všetkých šampiónov a šampiónky na majstrovstvách Slovenska juniorov. Boli to naozaj krásne, hodnotné výsledky a možno títo naši hráči pôjdu v šlapajách tých našich najlepších amatérov a profesionálov, ktorí tiež počas posledných mesiacov absolvovali medzinárodné turnaje. Áno, tak možno začneme našimi najlepšími amatérmi, to znamená Jakub Hrinda a René Bergendy. Oni sa zúčastnili 3 veľkých turnajov počas júna. To znamená, jedným turnaj bol Scottish Stroke Play Championship, to bolo vlastne na Moorfield Village ihrisku. Potom vlastne sa takisto v Británii zúčastnili na The Amateur Championship a následne obidvaja cestovali na ihrisko The Scandinavian do Dánska a zúčastnili sa majstrovstiev Európy individuálnych. Bohužiaľ nepodarilo sa im ani jednému prejsť katom v týchto turnajoch, ale treba povedať, že to sú extrémne náročné turnaje, pretože tam sa schádza celá Európa a ja som strašne rád, že naši hráči proste chodia na tieto turnaje, začínajú chodiť na tieto turnaje, lebo je dôležité, aby si merali sily s tými najlepšími a porovnávali sa s tými najlepšími, lebo len to ich môže posúvať dopredu, aby vedeli, jak stoja vlastne v medzinárodnom meritku. No potom tu máme vlastne profesionálne túry, to znamená Teddy Teťák, ako vynikajúci začiatok sezóny na Pro Golf Túre, viacero top 10 umiestnení, následne sa presunul vlastne na Challenge Túru a už sa mu podarilo urobiť 2 cuty za posledné 2 týždne, za posledné 2 turnaje, to znamená na Kaskáde, tam sa mu podarilo dostať do cutu vlastne na poslednej jamke druhého dňa, že zahral birdie.
a urobil cut, takže super prvý cut v sezóne na Challenge Toure, potom sa posunul vyššie. No a teraz minulý týždeň vlastne skončený turnaj vo Francúzsku, tak tam urobil jeden z najlepších výsledkov teda v svojej kariére, keď skončil na 22. mieste na Challenge Toure, čo je vynikajúci výsledok. No a treba povedať, že Teddy momentálne hraje aj vlastne ďalší turnaj Pro Golf Toury a včera sa mu podarilo v prvom kole v Poľsku na Grady Polish Open zahrať -7 rán a je zase top 10, takže poďme sledovať Teddyho aj ostatných chalanov, ktorí tam hrajú a držať im palce. Hrá tam ešte aj Palomach, ten je zase -5 po prvom dni, je tam aj Luky Zušťak, tomu sa úplne tento turnaj zatiaľ nedarí, ale keď sa vrátim k Lukymu, tak Luky vlastne ako amatér ešte stále začal sezónu, že chodí na Pro Golf Touru, na ktorú si vybojoval kartu vlastne minulý rok a najprv sa mu nedarilo tie katy zdolávať, ale musím povedať, že po tom skvelom výsledku, ktorý odohral vlastne v Borši na SKG Toure, to znamená, čo sa mu podarilo zahrať rekord ihriska -10 rán a trojdňový turnaj zahrať za -19, tak vlastne toho tak nakoplo, že vlastne tie ďalšie turnaje aj na Pro Golf Toure sa mu podarilo prejsť katom a urobil vlastne prvé body aj do svetového rebríčka OVGR. Takže je to super, že chodia hrávať a sme radi proste, že máme golfistov, ktorí môžu ďalej kráčať v šlapajach Roryho a snáď niekedy tú medailu z tej olympiády doniesť. Áno, naozaj sa z toho veľmi tešíme a ako sme hovorili o tých medzinárodných skúsenostiach, sú bytostne dôležité pre ten vrcholový golf, lebo pokiaľ ten hráč naozaj nemá tú konkurenciu zahraničných hráčov, nezažije ten tlak možno aj v zahraničí, nespí v svojej posteli, tak nikdy z neho nemôže vyrásť veľký golfista. No a takúto medzinárodnú skúsenosť zažijú aj naše týmy na majstrovstvách Európy družstiev, či už muži, ženy alebo chlapci. Ako sa na to pripravovali? No áno, však určite väčšina ľudí vie, že teraz v sobotu vlastne sa odchádza na 3 veľké turnaje, to znamená majstrovstvá Európy žien a majstrovstvá Európy mužov 2. divízia a chlapcov 2. divízia. Ženy sa hrajú v Španielsku a chlapci a muži sa hrajú v Poľsku. Mali sme reprezentačný kemp vlastne pod vedením advisorov jednotlivých tímov. Takže vlastne s chalanmi tam bol Peťo Viger, Samo Valuch, ja som tam bol vlastne s Oliverom, s dievčatami. Ja musím povedať, že teraz momentálne tento rok aj beží taký skvelý program rozvoja našich trénerov pod vedením špecialistu, skvelého profika Jonathan Maneyho a už v tomto kempe vlastne sa využívali skúsenosti z tých vlastne tréningových dní, ktoré oni si absolvovali a musím povedať, že nám veľmi dobre otvorili oči, čo sa týka našich hráčov. Robilo sa tam viacero testov, kde sme vnímali, akým spôsobom oni fungujú. Takisto tam prišiel Rory s nami jeden deň a skúsil nám trošku sa pozrieť na tých hráčov, poradiť, na čom pracovať a akým spôsobom ich posunúť ešte do tých majstrovstiev. Takisto sme preberali proste taktiky na rôzne foursome hry a rôzne páry sme skúšali, takže malo to veľmi dobrý efekt, no a už sa nevieme dočkať, aby sme v sobotu odišli a snáď budúci týždeň prinesieme aj pekné výsledky. Áno, veríme, že práve táto výnimočná príprava pomôže aj k výnimočným výsledkom. Aké budú očakávania? Tak ono to je ťažko povedať, aké sú očakávania. Samozrejme, vždy chceme, aby z divízie 2 sa postúpilo do divízie 1, len musím povedať, že Kubo Hrinda vlastne po majstrovstvách Európy individuálnych už prestúpil do pro, takže medzi profikov teda strátil amatérsky štatút, lebo podpísal profesionálnu zmluvu s jedným partnerom. Bohužiaľ to vyšlo tak, že mal tam podmienku, že to musel podpísať do 30. júna, ináč by tá zmluva neplatila, tak samozrejme, že nechceme ho obmedzovať v tom, čo chce robiť do budúcna. A s Kubom by sme asi boli trošku silnejší, ako tam pôjdeme teraz, ale samozrejme chceme sa pobiť o ten postup a uvidíme. Chlapci sú pripravení, sú namotivovaní, takže verím tomu, že sa im to aj podarí. A čo sa týka dievčat, tak my tam vlastne obmieniame trošku už aj vlastne generáciu, takže idú tam aj mladé hráčky, je tam Laura, ktorá má 16 rokov, je tam Rebeka, ktorá má 15 rokov, takže je tam obmena generácií, takže tam to bude tentokrát viac o získavaní skúseností
A samozrejme, že urobíme všetko preto, aby sme sa umiestnili čo najlepšie. Ja verím tomu, že pokiaľ všetky zahrajú na svoje maximum, tak do toho druhého flightu, to znamená medzi 9. a 16. miesto sa vieme dostať a tam už potom v tej javkovke je to otvorené, ale každopádne ideme s odhodlaním a pripravení, takže chceme doniesť dobrý výsledok. Áno, no a na záver si určite povedzme, že Slovenská golfová asociácia vypísala konkurs na novú funkciu. Aká je to? No nie na novú funkciu, na starú funkciu, ale na nového človeka. To znamená, vyberáme generálneho sekretára Slovenskej golfovej asociácie, takže keď máte známych alebo vy sami chcete sa vlastne zapojiť do fungovania golfu a intenzívnejšie a viac, tak prečítajte si vlastne tie podmienky toho výberového konania, keď sa tam nájdete, tak budeme radi, keď nám pošlete vlastne svoje CVčko a nejaký vyjadrite záujem a my sa určite budeme tešiť na veľa kandidátov, aby sme vybrali toho najlepšieho. No, ja musím povedať, že ak by som nemala pevné zamestnanie, ja by som sa určite prihlásila do konkurzu, lebo podľa mňa to je veľmi zaujímavá funkcia. Tak určite tak spravte aj vy a možno vám to zmení život. A veríme, že si ešte teda užijete celú letnú sezónu. Tešíme sa na vás aj pri ďalších dieloch newslettera Slovenskej golfovej asociácie. A zatiaľ peknú hru a pekné dni. Ahojte, peknú hru.